Ahojte všetci trenčianski fanúšikovia, chcel by som vás srdečne pozvať na posledný domáci zápas v tomto roku. Odohrá sa proti MŠK Žilina. Chcel by som ešte raz vás všetkých srdečne pozvať a budem sledovať ten zápas v televízii, keďže sa nachádzam v Turecku, ale verím, že spoločne chlapcu budeme poriadne podporovať a že ten zápas zvládnu a vyhrajú. Čaute. Hello guys, my name is Moy Simon and this is my teammate Kalu Samuel from KGN Football Club of Belgium. We wish Aston team players good luck in everything on defense. Wish you all the best. Cheers. Yeah, so this season, wish you guys should fight hard to the before the end of the game. So especially this week against Zelina, you people should fight very hard. Go for it. Pome, boys. Pome. Ahoy, Trentiania. Let's go for the stadium tomorrow. Support the guys to get 3 points against Lina in this last game of the year. Very important game. And guys, show quality, motivation. I'm sure that you guys will have the 3 points. Good luck. Ahojte, zdravím všetkých trenčanských fanúšikov. Týmto videom by som vás chcel pozvať na posledný domáci zápas, ktorý sa uskutoční proti MŠK Žilina. Príďte podporiť chlapcov a verím, že ten zápas si vychutnáte aj vy tam na tribúnach, aj keď nebude práve najteplejšie, ale verím, že chalani tou hrou vás zohrejú a vyhráme a vyhrajú chalani, no teraz už iba a dotiahneme to do úspešného konca. Ahojte. Trenčín have a really difficult game now against Žilina, so I'm here. I will not be here, but as a fan also of Trenčín, I invite all the fans to come to the stadium to help, to support the team, and to help the team to give strength to the team to go through and to win the game.